Vo farnosti Lučenec Rúbanisko vznikla nedávno farská charita. Vedenie farnosti pripravilo pre jej členov spoločné popoludnie. Farníci sa stretli v priestoroch pastoračného centra. Ako poďakovanie za ich službu im farnosť pripravila pohostenie. Farníci varia pre bezdomovcov vlastne od jesene až do Veľkej noci. A tak trošku z vďačnosti som chcel urobiť takéto stretnutie, guláš party, ako z vďačnosti za to všetko, čo robia. Aj nedávno vznikla u nás charita. A tak, že chceme ozaj tými, ak sa hovorí, že dvomi rukami oslavovať Pána, aj to modli sa, teda modlitbou, ale aj službou chudobným a prácou. A toto má byť také tiež vlastne na stretnutie a na priblíženie, zblíženie sa vzájomné, ale aj poďakovanie. Členovia charity jedenkrát v týždni pripravujú jedlo pre núdznych z farnosti. V službe sa striedajú s členmi ďalších kresťanských cirkví. Takéto stretnutia, ako aj dnešné takéto agape po svätej omši, je myslím takou tradíciou našej farnosti. Verím, že je to veľmi dobré, že nie len v kostole a pri svätej omši sa stretávame, ale proste je to veľmi dobré aj takéto stretnutie, kde sa môžeme podebatovať. Náš páter Augustín je úžasný človek, on je akčný a okrem toho jeho nič nezaskočí. On vie v každej situácii správne zareagovať. Takže vždy sa máme na čo tešiť. No a radi sa stretávame, naozaj sa cítime ako rodina. A cítime sa tu dobre. Pri farskom agape sa spoločne povzbudili a upevnili spoločenstvo. To už bola posledná informácia. O 21:05 si nenechajte ujsť reláciu Medzi nebom a zemou. Monsignor Ján Formánek bude hovoriť o tom, ako sa prepracoval k hlbokým pohľadom na človeka. Reláciu vysielame ako spomienku na tohto výnimočného kňaza, ktorý zomrel včera. Dovidenia pri správach opäť zajtra.